Meškanie letu dlhšie ako 3 hodiny a jeho nárok na odškodné. Pokiaľ sa ty alebo tvoj známy alebo rodinný príslušník ocitol v takejto situácii, za určitých okolností podľa európskej legislatívy máš nárok na odškodné. Tento nárok musí spĺňať zo pár podmienok. Tou prvou je samotné meškanie. Je dôležité, ako meškanie rátaš. Podľa európskej legislatívy sa orientuj na prílet. To znamená, že meškanie a jeho rozdiel spočíva v plánovanom prílete versus tom skutočnom. Čiže pokiaľ je toto meškanie dlhšie ako 3 hodiny, prvú podmienku nároku na odškodné si splnil. Tá druhá je samotný dôvod. Buď ti ten dôvod letecká spoločnosť prezradila, alebo ti ho poslala prostredníctvom nejakých kanálov, alebo si sa skrátka nedozvedel. A dozvieme sa ho my. Pokiaľ ale ten dôvod spadá do kategórie tzv. Mimoriadnych okolností, čiže okolností, ktoré letecká spoločnosť nevedela nejako ovplyvniť, tak žiaľ i napriek meškaniu nárok na odškodné ti neplynie. To znamená, že ten nárok sa nedá uplatniť, lebo za týchto okolností sú letecké spoločnosti oslobodené od toho, aby ti tento nárok vyplatili. Čiže sa na ne táto situácia alebo tieto legislatívne normy nevzťahujú. Pokiaľ však ten dôvod bol napríklad ako technický problém alebo nejaká iná udalosť, ktoré si vymenujeme v ďalšom videu podrobnejšie, ale môžeš si pozrieť moje krátke videá, kde sa tejto téme trocha venujem, tak nárok na odškodné máš. Aký je tento nárok? Nárok na odškodné je rozdelený do 3 kategórií. Je to 250 eur a to podľa vzdialenosti, čiže 250 eur do 1500 km, pokiaľ bol ten tvoj let. Pokiaľ bol od 1500 do 3500 km, tak je to 400 eur na hlavu, čiže na jedného cestujúceho. A pokiaľ to bolo nad 3500 km, tak je to 600 eur. Ale len za predpokladu, že to meškanie bolo dlhšie ako 4 hodiny. Tu si daj pozor, nie je ako 3 hodiny, ale viac ako 4 hodiny. Pokiaľ to meškanie bolo medzi 3 až 4 hodinami, tak máš nárok na odškodné iba v polovici alebo polovičné, to znamená, že 300 eur na jedného cestujúceho. What else? Pokiaľ ťa zaujímajú akékoľvek ďalšie informácie okolo celej kompenzačnej problematiky alebo letoch samotných, tak sa zastav na mojom kanáli alebo na mojich sociálnych účtoch a pozri si bližšie taktiež ďalšie videá, ktoré ti možno pomôžu sa zorientovať v tejto téme. Pokiaľ ťa zaujíma niečo, čo som doposiaľ neriešil alebo neotvoril, pokojne mi napíš buď do správy alebo do komentáru a ja sa rád tej problematike povenujem. Zatiaľ toľko, vidíme sa pri ďalšom videu.